Zdravím vás, Tantery, dnes u nového videa máme 10 stupňov, čo je výborné počasie. Predstavíme si dneska novú trať, je to menšie DH, je tam dosť veľký mordor, ktorý si ukážeme. A bojíme sa, lebo naposledy sa tuto Šimon na ňom vydrbal, úplne predkom išiel. No. Ako tento, ako cirkusa. A bajku sa mi rozsypala. No, tak asi som tak. opravoval. No, takže preto nám takto neskôr vychádza z začiatok sezóny na video. Takže tak a ideme si to ukázať. Dobre, takže poď. A tú skalu, vieš akože pojeme, ten strom, tam budeš brzdiť po ten strom a tam to už pustíš, hej? A normálne akoby len to zodvihne. Nevadí, hýbaj. Adori ti. Tu bude táto podrbaná skala. Aha! A ty si debil. A tuto tento podrbaný strmák. Tak toto nejdem. Tak no. Je mokro, nemám na to gulky. Nie, ono není mokro, ale ono je to strašne, že prepadové. No. Ja vám to aj ukážem na videu. Nie, to tady korene mokré. Ideme sa nám aj pozrieť. Proste, to sú prepady jak svinia, ono to možno na tej GoPročke nevyzerá. Ono je to strašne prepadnuté, proste to je, že ako idete, ono tuto ďalšia jama a potom to len pustíte a tam to ešte ide, tam je to v pohode, ale toto je proste strašná strmina, ale asi to... Peši to neviem prejsť. Ja to idem, dobre. No. Ja som sa odvážil na to. Ideš prvý. No. Veď ale ty si musíš byť na GoPročke. No. Dobre, je to proste pomaly brzdy a na tých jamách a proste strašne sa dávaj dozadu, hlavne nohy z pedálov, nie dole. A hlavne predná brzda. Ja to mám ťažší ako ty, lebo ja mám väčší bicykel. Ja sa tak neotočím ako ty. Že ja to budem musieť tak urobiť, aby mi neurobil nič. Dobre, takže motorkár 555, poď. Ne, poď proste, to je... Neboj sa, kamo, nie. Dobre, poď. Nie, kamo, pozor! Kamo, pohoda? Hej, pohoda? Pohoda? Dobre, pohoda. Ja to vedel. Ale máme to na videu. Jeee! Debil. Ale ja som vedel, že sa poznačím. Aj to video mám opravdu, že ktoré video prvé uvidím, tak dopadneme. Asi tak? Pomernem dole. Dobre, takže mňa to čaká, hej? Kamo, ty si dobrý. Ty kokos, ak to prišiel? To si robíš zo mňa srandu. Kamo, ak nám teraz bude zavádzať cesty, tak ja normálne sa. Dobre, pozor, idem. Wow! Dobre, mám to za sebou. LL. Ja som to mohol prejsť len tak normálne. Ale veď mňa ide skoro vydrbalo, kámo, takže... Ja som videl. Teraz si dáme toto, aby nás skúsiš mi vojsť do cesty. Ó, ty kokos! Môj bicykel mínus! Kámo, úplne zatáčka, poď! Opa, kde to ideš? Kámo, ja som skoro za tebou išiel. Hej, veď som videl. Dobre, poďme. Do riti. To je to hnuse. Ja som tady na to už išiel. Ty si dobrý! Ó!
Vole! Ivaj! Ty si... To čo malo? Konár si roztrhol. Kámo, ty si dobrý. Kámo, to si mal vidieť. Kámo, ty si tam na tom drope, vieš čo tam máme? Tak ty si zobral každé drevo a proste ono zbojne sa ti to zaseklo do kolesa a potom si to normálne ono sa to takto zlomilo v tom kolese. A normálne to tam zhodilo sa, ja som... Kurne, to mala byť dobrá jazda. Ja som ťa aj dobehol. Takže Šimon, ideme si pekne dať ešte jednu trať a ešte potom možno niečo pojazdíme, lebo toto je výborné. Hlavne sa drž za mňou a úplne že parádne. Hlavne nebrzdi, hej? Nariška. Nariška, áno. Dobre, poďme. Ari, jedeme. Ideme. Drop. Takto. Sem cez toto. Skok do Rock Gardenu, odraz, hlavne to vybalancovať, sem, bum, dobre, zabrzdy, do tejto stopy, semka a je to. Tak tam nejdem, Hašek. Hej, dobre, poď. Po schodoch, ty kokos. Dobre? Takže toto by mal byť koniec videa. Ideme sa ešte opýtať Šimona, že ako sa mu jazdilo. Jazdilo sa mi veľmi dobre, ale dneska akýsi taký deň, no tento deň nazvem, berem všetko, lebo hore zoberiem drevo a len tak nečakanie, ako nič mi vyletí z kolesa drievko. A ešte zlomil. Preto som ešte zlomil pár vecí, áno. Celú trať som zobral so sebou, no. A som si aj ručičky zobral so sebou. No vidíš, tak Ne. máme A spomienku. iné časti tela, ale to neviem hovoriť. Tak to nie. Dobre, takže dajte odber, like, koment a vidíme sa u ďalšieho videa. Môj kanál a áno, Motorkár ak sa vám páči 555. videa, tiež dajte like a odber, budem vám za to Áno. vďačný od konca života. Dobre, takže čaute. Čau.